No, sorry, lebo som vypol kameru. Barvalo. Tu sa. Tip, tada, tip, taba, tip, top, tip. Počkaj. Legagenca. To čo je medveď grizzly? Asi. Tadida. Poznáte reklamný kanál? Počkaj, toto preskočíme. Pôjde sa, môžeme sa dohodovať, to bude vládať. Fajn, máš na nebe, ja chceme bažiť. Palala ten medža, melove sa šiptera, a vyššeno melavel sokera, vedľame sokera, tenove sa našava. Počkať, alebo skončíme s týmto a ideme robiť si srandu z ChatGPT. Počkaj, ja ešte chcem niečo oznámiť. Ľudia, keď poznáte túto pesničku, dajte like. To každý pozná, vole. No, skval, spievaj. To ja nie. Kamel, mekama, palala, memera, joj, kamelman, alebo ešte, keď poznáte túto. Pušť ChatGPT. What the fuck? Však pušť ChatGPT a ideme sa jej opýtať, či pozná kanál Dvaja kamaráti. Schvál, dobre, len... Kamo, a keď napíše zle, hej, a povieme jej, že sme Vojto a Jakub a že teraz to natáčame. Môžeme. Že najprv sa jej opýtať, poznáš? Ježiš, budeš pušťať. Však ideme na ChatGPT. Keď neviete, čo je ChatGPT, pozerajte sa. Počkaj. To si nevšimajte ten TikTok. Toto tu je On tam pozerá. ChatGPT. Aj keby som pozeral porno, a čo? No dobre, a ty jej ideš akože písať? Ukáž tak, aby ľudia aj Ty videli. vole, však ukáž tvoj phone. Ja mám nápad. No, Stopni na chvíľku video. počkajte.